Mišo, to je tvrdý jak kámen, já si nemůžu nic udělat. Veľa múky, strašne veľa múky. Ako máš múku? Nie, táto veľké múky, máš múku. Já jsem dělal sladký muky, to bylo špatný. Koľko si dal vajec? Já jsem to nejdřív neměřil, vůbec to nešlo, tak jsem to dělal podle oka. Jsem dal asi 6 vajec, možná víc. To cesto bolo úplne hrozné, to bolo ako piesok, strašne ho mal tvrdé a sypalo sa. Tak som pochopila, že asi spravil niečo zlé. Túto hladkú múku si daj. Počkej tu tvoji, prosím. To je asi nějaká špatná. Ja ti ju dám, hej? Ja už nepotrebujem. Používal vlastne semolínovú múku. No nie je to zlá múka na cestoviny, ale on zvolil zlý postup. Vlastne nerobil to z tej hladkej múky, z ktorej sme mali robiť. Tak som povedala teda, čo má spraviť, ako to mám miesiť. Bolo vidno, že to nemá v ruke. Normálne asi daj jedno žltko a jedno vajce na 100 gramov. Tam. Aha, ja to vždycky mačkám tady. Toto si daj preč, to máš strašne tvrdé, s tým sa nedá nič robiť. Si tu uprác, toto si vyhoď a tam si odváž na 100 gramov, jedno vajce a jedno... Tak já 200 gramů stačí, ne? A nedávaj do cesta soľ, alebo len štipku. Nedal si do cesta olej? No. Nedávaj do cesta olej.